Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level Operácia Volavka. Ukáž im slabosť a ich krvilačnosť ich zaslepí. Tento level sa donedávna volal Operácia Zabij jelenia, ale potom som sa ho rozhodol premenovať, pretože takýto názov má aj druh čajky. No a ešte som to upravil na volavku, pretože v tomto význame sa používa meno tohto vtáka v slovenčine vo význame nalákania nepriateľa. Máme tu veľkú skupinu ogrov, použij funkciu, ktorá vracia logickú hodnotu a rozhoduje tak, či máš ustúpiť. Bojuj, pokiaľ tvoje zdravie neklesne pod polovicu a potom uteč. Máme tu nadefinovanú funkciu mal by som utekať, v ktorej pomocou podmienky if zisťujeme, či súčasné hrdinové zdravie je menšie ako polovica jeho maximálneho zdravia. Ak je to tak, tak vraciame true, inak vraciame false. V cykle while true máme ísť na tú pozíciu liečiteľskú 75-37 iba vtedy, ak nám táto funkcia vráti pravdu. Takže ak mal by som bežať, Code Combat vráti pravdu, tak pôjdeme na tú lečiteľskú pozíciu, inak budeme útočiť. Musíme si nájsť najbližšieho nepriateľa. Zaútočíme na neho. Odoslať. Tak. Naše zdravie je veľké. Tak útočíme. No ale máme takú dobrú výstroj, že sme sa nemuseli ani vrátiť. Pri slabšej výstroji by sme sa vrátili do nášho tábora. Ogrovia by sa za nami rozbehli, čím by sa zapojili do boja aj naši priatelia.